môžeme si pozrieť telku? Nechceme ísť radšej do parku? Vonku je krásne. To je výborný nápad. Aspoň sa nadýchame čerstvého vzduchu. No, tak choďte sa obuť. Šup, šup, šup. Ideme ešte prebaliť Sanka. Môže si zjať bicykel? Jasné, choď si po prilbu. Prosím ťa pekne, a ty čo? Mne sa nechce. Ale ja som počul, že máš krásne boty, v ktorých sa veľmi rýchlo uteká. To je pravda, dá sa v nich rýchlo utekať. No, tak si choď obuď a ukážeš mi to. Oci, nemôžem ju nájsť. A pozeral si všade aj v skrini? Áno. No, choď sa pozrieť do svojej izby. Jej, da prosím ťa pekne. Jasne, že to tu nejde obuť, keď máš opačnú botu na opačnej nohe. No, skús to teraz, pozri sa. Vidíš? Nie, je tu! A nepamätáš, kam si si udal naposledy? Neviem! Tak pozeraj hore, ja sa pozriem tu dole. Prielba. Kde by to tak mohlo byť? Mám ju! Mal si ju v taške. No, a šnúrky? A tu mám dve. Už nemám chuťa bicyklovať. Tak môžeš ísť na hľadačky. No. Počkáme maminu vonku. Keď sa oblečíme, dobre? No, choď. No, ako ešte musím nakojiť Sanka. Prichystal si tašku s peniazmi? Ja úplne som zabudol. No, prosím ťa, vráť hračku Olimu. Tak si ju ber. Oci! Tomi, prosím ťa. Nechcem do parku. Musí sa ísť prezliec, tu máš. Prezlieť Sanka. A čo, keby sme si spolu pozreli všetci telku? Paráda.